Tak zdravím vás, tu Samuel Kňažko pri mikrofóne. Rád by som vás pozval na tento dôležitý turnaj, kvalifikácia na olympiádu, keďže je to dôležitú udalosť, tak by som vás rád pozval, aby ste si kúpili lístky a prišli nás podporiť na zimný štadión Ondreja Nepelu v štvrtok, piatok a nedeľu.